Jebané. Ja keď to im vyťahom, spadám na pedálu, to je troška mali. Ideme si povoziť? No, pomaly si na to. Jasné. Tak, to by som vedel. Vydusili, keď sme sa tu už vydusili. Čo, Macko? Ježiš, čo? Na korienku. To musí... Miau. Poďte sa pootvárať aj bavné. Aha, hej. Vybavené. Áno, uchodia tí kolieska. Čo je? To je dobrý zlámovák. Dobrý zlámovák. Ty kokšie. Z toho nevyťahnuť, to je najšie. Aha. Jako hentou stranu? No. Aha. Až to je, to pošlo, vieš. No. No. Poslažíme sa. Ježiš. Ja som skoro odbočil sem. Tak. Až tuto. Hej, dobrý podkladík. Taký eňa. Ale Šmíka. Ježiš. Ale je to troška upäté. Nepovysávané. No, není to zadarmo. Pekné. Pekné povozenie. Máme si tú tacku vedľa seba, vieš, tu máme taneriky a už neviem. Chceš prvý? Ty? A poď ty, mne sa ide dobre za tebou. Jo. Koľko stojí jak švíka? Je to možné? Na Sebastian, keď vtedy letel. Áno. Koľko, však normálne som myslel, že nezabrzdím. Tak najväčšia pičovina, čo existuje. Hej, presne. Cesták do lesa, lebo nemáš XCčko, vieš. A potom, keď to opravuješ, eňo. Tope. Podobne aj tebe. Díky. Mňau. Tento rybohliny troška. Ha? Tento rybohliny troška. Hej, troška inakšie, mne sa to Väčšie zdá. zakruty nové. Sa to tiež zdá iné. To ťa aj hore, vieš? Ja, áno. Doľava. Aha. Hej, tuto som to hapal. Áno. Áno, jasné, dobre. Aha. Zajímavé. Čo to máš, rozhodka? Kvanta. Aha. To je ten vrchný či spodný? Spodný. To vieš, tomu huli ty kokos. Takto? Mňau. Hopa. Poďme na to. Koľko samé jamy. To je úplne paráda. Čo, Majko? Čo je? Šegny mám nose.
to kresť. Ale to je kvalitne teda. Hej, to je jedna drkanica. Iné jamy.